Nechali sme si to utiec prvú polku zápasu, potom druhú polku už to bolo také rozkuskované, boli tam oslabenia, boli tam presilovky. Ale nakoniec sa nám podarilo presadiť až v tej tretej tretine. Chvála Bohu, sa nám to podarilo vyrovnať v predĺžení. Mali sme tam nejaké šance, ale nakoniec nájazdy rozhodli. Myslím, že tie nájazdy tomu slušali asi tomu zápasu, bolo to vyrovnané a tentokrát boli šťastnejší oni. Kde vidíš ty hlavní příčiny, že jste prohrávali v jednu chvíli 0-3, navíc se vám poměrně nedařily přesilovky, nebo neprosadili jste se nejdříve? Detaily, všetko o tých detailoch. Akože každý den jeden gól, ktorý padol, vždycky tam vznikla nejaké buď nedorozumenie, alebo nejaká chyba. Pozrieme sa na to. Stalo sa. Dôležité je, že sme sa dokázali dostať späť do toho zápasu, že nás to nejako nepoložilo a zvládli sme vyrovnať a zdramatizovať ten zápas. Třinec blokoval hned 36 vašich střel, tak byla i tady ta věc, která vás hodně trápila, že jste se nedokázali dostat s tím pukem do toho přebrankového prostoru po těch střelách? Trápila. Blokují střely, všetci blokují střely, každý se snaží být obětavý a v Třinci obzvlášť, takže jasné, mrzí nás, že tam viac tých střel neskončilo pre to branu, aby tí útočníci mali viac práce alebo viac šanci skorovať, ale tak to niekedy je. Niekedy treba nájsť nejakú inú cestu a nám sa to podarilo. Změnili ste niečo smerom k tomu záveru a co potom bolo za tie pokyny vlastne od trenéru pred tým vyrovnávajúcim gólem? Proste sme to zjednodušili. Jak som hovoril, ten zápas nám utekol v tých prvých alebo v prvej polovici alebo v prvých dvoch tretinách. Nebolo to úplne ideálne ani z našej strany. Potom sme si k tomu niečo povedali. Pridali sme a samozrejme ten prvý gól nás trošku nakopol a potom už sa to prelievalo z jednej strany na druhú, takže boli šance na oboch stranách, nás sa podarilo vyrovnať, strašne radi a potom už nájazdy, to už bola lotéria. Vyrovnali ste maximální bodový zisk v základní části, tak co mi to říkáš, sledujete to třeba nějako nebo vůbec? Nesledovali sme to doteraz, až kým sa o tom nezačalo písať. Samozrejme sme radi, že sa nám to podarilo vyrovnať, uvidíme, budeme sa snažiť posledný zápas zvládnuť doma, aby sme zlomili ten rekord, ale hlavne, aby sme hrali dobrý hokej, aby sme nič nevypustili, takže ak podáme dobrý výkon, on sa na tom vráti. Developerská společnost D+D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.